Chalani v mojom veku majú mať baby. Aj dve. A čo mám ja? Už svoju kvetinku. Nechám ju zdochnúť. No, komu by na tebe potom záležalo? Buď rád, že ju máš. Keby bola aspoň mäsožravá. Pripomeň mi, ako sa dá zbaliť baba. No, musíš dobre vyzerať a veľa hrať na gitaru. Už chápem, prečo mám kvetinu a nie babu. A ako to ide s Jenny na diaľku? Čo? Dobre. Wow. Ďaká za detaily. Nemáš za čo. Čo ti mám viac povedať? Je super na diaľku aj na blízku. A ja tiež. Tá kvetina je výrečnejšia než ty. Máme väčšiu šancu niekoho zbaliť než ty.